Tak ťažký zápas, už sa blíži to play-off, tak každý už sa snaží hrať ten play-off hokej. Je to tvrdé. Som rád, že sme dneska tú prvú tretinu vyhrali a si myslím, že odvtedy sme si hrali tú našu hru. Samozrejme prišiel trošku tlak z ich strany v tej druhej tretine. Myslím, že sme sa s tým dobre vysporiadali a potom v tretej hneď prvé striedanie Kamil Valega dal gól, čo nás nakoplo ešte viac a som rád, že sme to dotiahli do víťazného konca. Na Bystricu to viete, na domácom ľade, tam ste trikrát prehrali, ale doma vždy vyhrali, hoci po nájazdoch a po predĺžení, ale dneska tretíkrát v sezóne a prvýkrát v riadnom hráčom čase vás môže tešiť? Áno, tak zrovna pred tým play-off sme okolo seba v tej tabuľke, tak je dosť možné, že sa stretneme aj v play-off. A je tá rivalita už do minulej sezóny, kde sme tiež tú prvú sériu s nimi hrali, boli tiež vyrovnané zápasy a verím, že to bude tak aj pokračovať v tejto sezóne. Miro, po tých dvoch tretinách bol stav 1-1, predsa len tretia tretina taká vydarená už z našej strany dlho nebola. Áno, ako hovorím, my sme museli zachovať kľud a proste sústrediť sa na to, v čom sme my dobrí. A som rád, že nám to vyšlo a veľmi dôležitá výhra pre nás do konca základnej časti a potom do play-off. Aj pre teba určite spokojnosť, ten gól, ktorý si dal, to pridá trošku na seba vedomí. Áno, tak určite tam veľmi dobrú robotu urobil Brandon Ramford, ktorý ma našiel na tej zadnej tyčke a som rád, že to tam padlo a dúfam, že tie presilovky od teraz pôjdu len hore.